Dobrý podvečer, vítajte v Reflexe. Čierny deň pre slovenskú žurnalistiku. Návrat do 90. rokov, demonstrácia sily, zastrašovanie spravodlivosti a útok na slobodu tlače. Toto sú najčastejšie spomínané vety, ktoré sa viažu na pondelkové ráno. Vtedy médiá priniesli správu o dvojnásobnej vražde vo Veľkej Mači. Pripomeňme si, čo sa vlastne stalo. Média prinášajú informácie, že v rodinnom dome v obci Veľká Mača objavila polícia dve obete vraždy. Ide o investigatívneho reportéra portálu Aktuality.sk Jána Kuciaka a jeho priateľku Martinu Kušnírovú. Políciu zalarmovala rodina mladej ženy, keďže sa s ňou niekoľko dní nevedeli spojiť. Včera dve hodiny pred polnocou policajti za asistencie hasičov otvorili dom. Zastreleného Jána našli údajne v pivnici a jeho snúbenicu v spálni. Zavraždenie novinára tu ešte nebolo. Mali sme rozmlatené auto Jeňa Kordu, vypálené auto Petra Tota, ale naživo ešte nikdy nikto novinárovi nesiahol. Takže to bol akýsi moment historického medzníka. K prípadu zaujímajú stanoviská slovenskí politici. Je to útok na demokraciu, slobodu tlače a slobodu médií. Všetkým nám nesmierne musí záležať na najrýchlejšom vyšetrení. Prezident Andrej Kiska na Facebooku napísal, že je otrasený a zhrozený, že sa také niečo na Slovensku mohlo stať. Na sociálnej sieti reagoval na dvojnásobnú vraždu aj predseda parlamentu Andrej Danko, podľa ktorého je nepredstaviteľné, že sme dnes svedkami takýchto skutkov. Očakávame, že policajti a prokurátori nebudú stáť na strane vrahov, ako sme toho boli svedkami po vražde Roberta Remiáša. Ja som tvrdil, že po mečiarovských 90. rokoch toto už máme za sebou, to sa u nás stať nemôže. Čiže prvé to bol obrovský šok a druhé hneď to začalo vzbudzovať otázky, čo sa stalo, prečo sa stalo, čo sa deje. Kolegovia zavraždeného novinára poukazujú na vyhrážky podnikateľa Mariána Kočnera voči Jánovi Kuciakovi v súvislosti s článkami o jeho osobe. Podnikateľ však odmieta jeho spojitosť s novinárovou vraždou. Na tlačovej konferencii policajný prezident Tibor Gašpar informuje, že najpravdepodobnejším motívom úkladnej vraždy bola novinárska činnosť Jána Kuciaka. Polícia nasadí všetky možné kapacity na to, aby sme sa pokúsili čo najskôr vec objasniť. Problém v súčasnosti spočíva v tom, že ten novinár bol pravdepodobne zabitý preto, že vyšetroval to, čo polícia nevyšetruje poriadne. Vydavatelia a šéfredaktori médií dávajú spoločné vyhlásenie. Vyjadrujeme hlbokú sústrasť rodinám reportéra Aktuality Jána Kuciaka a jeho priateľky Martiny Kušnírovej, ktorí sa stali obeťou zákernej vraždy. Zároveň chceme vysloviť spolupatričnosť kolegom Jána Kuciaka, ale aj celej novinárskej obci a deklarovať záväzok, že budeme pokračovať v pokrývaní tém, na ktorých Ján Kuciak pracoval. Tento útok ide proti nám všetkým a nemôže ostať bez odpovede. V prípadu dvojnásobnej vraždy sa mimoriadne stretáva premiér, minister vnútra, policajný prezident, generálny prokurátor a šéf SIS. Keby sa preukázalo náhodou naozaj to, že tento skutok bol spáchaný v súvislosti s prácou pána nebohého novinára, tak ja to rozputám peklo, to vám to sľubujem. Samozrejme chceme, aby sme v čo najrýchlejšej miere mohli mať možnosť dopadnúť páchateľov. Vláda Slovenskej republiky vyhlasuje odmenu vo výške 1 milión eur každej osobe, ktorá poskytne akúkoľvek relevantnú informáciu, ktorá bude viesť k chyteniu, obvineniu a odsúdeniu páchateľov tejto úkladnej vraždy. Vraždu slovenského novinára spomínajú viaceré svetové médiá. Washington Post, El Mundo, El País, The Herald či nemecké a srbské printy rozoberajú smrť Jána Kuciaka, ktorý písal najmä o korupčných kauzách. Podľa predsedu Európskeho parlamentu je vražda slovenského žurnalistu rovnako nepriateľná ako poprava maltskej investigatívnej novinárky. Európska únia nemôže akceptovať, aby bol novinár zavraždený pre svoju prácu. Vyzývam slovenské orgány, aby vec dôkladne vyšetrili, ak treba aj s medzinárodnou pomocou. Novinár Tom Nicholson hovorí, že za dvojnásobnou vraždou mohla byť talianska mafia. Prvým mužom je podnikateľ Antonino Badala. Ten sa na východe Slovenska venuje biznisu v poľnohospodárstve. Podľa podkladov, ktoré mali k dispozícii viacerí novinári, vrátane zavraždeného Jána Kuciaka, však má údajne väzby na taliansku mafiu. Tu na, ako keby na schvál nechával niekto odkaz, že áno, sme to my, vraždíme, podľa všetkého mafia.
a vraždíme veľmi brutálne a keď vy budete písať o tom, tak my takisto vás brutálne zabijeme. Okrem talianskej stopy pracuje polícia aj s ďalšími verziami. V piatok sa dohadovali dve osoby, ktoré boli podozrivé dlhodobo spáchania drogovej trestnej činnosti, že si majú zobrať zbrane a ísť konkrétne do obce Veľká Mača. Premiér Fico na tlačovke ukazuje, že to s miliónovou odmenou myslí vážne. Na úrade vlády však pôsobia ľudia, ktorí sú priamo prepojení s Talianmi, o ktorých písal Kuciak. Ja vás prosím iba jednu vec. Nespájajte bez dôkazov ľudí s úkladnou vraždou. Práve to ticho, kedy budeme úplne iní, jak inokedy, možno raz, a dúfajme, že dnes, zobudí svedomie u predsedu vlády, u ministra vnútra, u policajného prezidenta a všetkých ostatných ľudí, ktorí týmto ľuďom napomáhajú. Nedokončený článok Jána Kuciaka vydáva spoločne väčšina médií. To, čo čitatelia dnes mali možnosť vidieť, tak to bol ako keby sumár toho, čo Jano overoval. On vo svojej práci však nemohol pokračovať, tá práca spočívala v overovaní ďalších faktov, v tom, že sa chcel skontaktovať s ľuďmi, o ktorých písal, chcel ich reakcie, ale to už mu nebolo umožnené. V súvislosti s vraždou novinára podáva demisiu minister kultúry. Neviem sa ako minister kultúry vyrovnať s tým, že za môjho pôsobenia bol zavraždený novinár. Na úrade vlády dočasne končí šéf Bezpečnostnej rady štátu Jasaň aj Ficová asistentka Trošková. Polícia organizuje razie na východnom Slovensku a kvôli vyšetrovaniu vraždy zadržiava niekoľkých Talianov. Vyšetrovatelia Národnej kriminálnej agentúry našli pri prehliadkach dve strelné zbrane v legálnej držbe a zadržali celkovo 7 ľudí. Následne budú vykonávané úkony s týmito osobami a bude rozhodované o ďalšom postupe. Opozícia však žiada hlavy Gašpara a Kaliňáka. Toto jednoducho zašlo priďaleko. A minimálne títo dvaja páni sa musia okamžite prátať zo svojich funkcií. Čo teraz očakávate, že by sa mohlo diať možno v tých najbližších dňoch, mesiacoch? Ja osobne očakávam odstúpenie Roberta Fica, Kaliňáka a aj Gašpara. A očakávam, že Slovensko si konečne vedomí, že má naviac. No v prvom rade by mali odstúpiť táto vláda, ktorá je. Zasadá koaličná rada. Vláda však napriek otrasom zatiaľ nekončí. Ja si nemyslím, že by bolo potrebné obetovať aj vládu. Verejnosť je aj naďalej zdesená. Chce odpoveď na otázku, prečo musel zomrieť mladý novinár a jeho priateľka. A chce odpoveď aj na to, ako je možné, že chápadlá talianskej mafie smerujú až tak vysoko. Vražda Jána Kuciaka a Martiny Kušnírovej otriasla celým Slovenskom. Zasiahla však najmä ich rodiny a najbližších. Medzi nich sa radia Jánovi kolegovia z redakcie, učitelia z Nitrianskej katedry žurnalistiky a študenti, ktorí ho uznávali a rešpektovali. Vstup do budovy vydavateľstva Ringier Axel Springer vyvoláva pocit zovretého hrdla. Každý deň tu pribúdajú sviečky a vyjadrenia podpory. Človeku, po ktorom tu ale neostala iba prázdna stolička. Kto to bol Ján Kuciak? Ján Kuciak bol veľmi tichý, skromný, možno pre niekoho introvertný chlapec, ktorý počúval vážnu hudbu, tým si čistil hlavu po tých ťažkých kauzách, na ktorých pracoval. Bol veľmi šikovný, cieľavedomý, trpezlivý, veľký pedant. Na ten jeho vek bol naozaj mimoriadne schopný novinár. On naozaj sa usiloval tie svoje tvrdenia, ktoré boli veľmi zaujímavé a prekvapivé, ako treba na investigatívnu žurnalistiku, ale on sa snažil to aj podložiť faktami, čo nie vždy sa to podarí, najmä pri takomto mladom veku. Ja som sa s ním zoznámil niekedy v roku 2014 v rámci jednej novinárskej súťaže pre začínajúcich novinárov, kde ma ohromil sumou informácií, ktoré zozbieral v rámci kauzy, na ktorej pracoval, a hneď som ho poprosil, aby začal spolupracovať so mnou. Obdivuhodné bolo aj to, že narábal s verejnými zdrojmi, ktoré v podstate sú v súčasnosti dostupné už každému, ale proste vedel to dať do súvislosti, do vzťahov a iste mal aj svoje zdroje, iste mal aj svoje informácie, ale vždy to podložil. On pracoval veľmi takým režimom, že v podstate nikto nevedel o ňom, že tu je, mi tak nenápadne. Vždy bol ochotný pomôcť nielen svojim kolegom, ale aj novinárom z konkurenčných médií nezištne.
On nikdy svoju prácu nebral ako rivalitu medzi médiami, nešlo mu nejakú exkluzivitu a slávu. Naozaj mu išlo v dobrom slova zmysle o vec a on fungoval tým spôsobom, že kedykoľvek ste za ním prišli a ste ho požiadali o pomoc, tak on bez ohľadu na to, koľko mal práce, vždy vám pomohol a ani nechcel byť podpísaný pod tým článkom, lebo to tak bral, že to je len taká banalita. Vyštudoval žurnalistiku v Nitre a neskôr tam popri svojej práci novinára aj učil. Zodpovedný pedagóg, poctivý, študenti ho naozaj mali veľmi radi. Mal s nimi priateľský vzťah, lebo ešte bol relatívne mladúčky, nedávno končil, takže naozaj tam ten vzťah bol veľmi dobrý. A to, že on prinášal praktické veci a že vlastne priamo z tej praxe o tej novinárčine hovoril, tak to je pre tých študentov to najviac a to oni na ňom veľmi, veľmi oceňovali. On rád pracoval so študentmi a teda odovzdával im svoje skúsenosti, ktoré za tie 2 roky, čo robil tú investigatívu, podľa mňa boli na takej úrovni, že on vo svojom mladom veku 27 rokov sa zaradil k špičkovým investigatívcom, ktorí majú dnes 45 rokov. Naozaj ich v podstate dobehol veľmi rýchlo a mal potenciál byť najväčším investigatívcom podľa mňa v ére samostatnosti. Je vzorom nielen pre mňa, ale aj pre väčšinu žurnalistov alebo študentov v našom veku a malo by si z neho brať veľa ľudí príklad. Myslím si, že by sa nemal od tohto ustúpiť a báť sa niečoho takéhoto, pretože ja si myslím, že keby tu Jan Kuciak ešte bol, tak by bol hrdý na to, čo sa teraz deje, teda, že sa to rieši, že konečne sa do toho niekto oprel, ale je nám samozrejme ľúto, že sa musela stať takáto vec, aby sa to konečne začalo riešiť. Posledný článok Jana Kuciaka nakoniec vyšiel a vydali ho takmer všetky médiá. Text síce nestihol dokončiť, jeho kolegovia sú však odhodlaní pokračovať. V tomto sú solidárne nielen slovenské, ale aj české médiá. Volajú mi, chcú pomôcť, začali pracovať na tých jednotlivostiach, ktoré on postupne rozkryl. A to je, myslím, naozaj veľká taká aj pomoc pre nás. Nielen solidarita, ale že v tom nie sme sami. A ja si neviem predstaviť, že keď budú teraz na tých Janových zisteniach pracovať 100 novinárov po celom svete, primárne na Slovensku a v Česku, že by ešte mohla prísť nejaká odveta. Slovenskí novinári sa spojili. Spojili sa proti násiliu, spojili sa proti brutalite, začali pracovať spolu a ukázali či už vláde alebo celému svetu, že toto je pre nich nepriateľné. Takto sa robiť nedá. Myslím si, že keď niekto mal cieľ zastrašiť novinárov, tak tento cieľ neprešiel. Jednotlivec je zraniteľný, ale ako celok sa vieme brániť. Slovensko sa vraždou novinára ocitlo medzi krajinami s nelichotivými štatistikami. Stáva sa u nás zo žurnalistiky nebezpečná profesia? Teraz sa bližšie pozrieme na to, ako nás momentálne vníma svet a pripomenieme si závažné prípady z minulosti. No je to prvýkrát, čo bol zavraždený novinár na Slovensku, čiže je to celkom prelomová udalosť. Väčšina vražd vo svete sa stáva v krajinách, kde štát takmer vôbec nefunguje, tam, kde sú vojnové konflikty. Európa je pre novinárov podľa štatistík bezpečná. Vraždy žurnalistov tu evidujeme len zriedka. Vybuchnuté auto s maltskou novinárkou Daphne Caruan Galiciovou a vražda Jána Kuciaka však prepisujú dejiny. Každý piaty novinár, ktorý zomrel v poslednom období, posledných 5-6 rokoch, zomrel preto, lebo pokrýval korupciu. Ale v krajinách stredoeurópskeho regiónu máme len posledné 2 excesy, zavraždenie novinárky na Malte a zavraždenie novinára na Slovensku. A obe tieto vraždy nejak smerujú k mafiám a k rozdeľovaniu eurofondov. A to je nebezpečné. Iba každá druhá vražda novinára sa reálne aj vyšetrí, čiže ja dúfam, že Slovensko nebude nasledovať tento príklad a že tá vražda sa vyšetrí veľmi rýchlo. Slovensko bolo v 90. rokoch svedkom zastrašovania novinárov. S érou mečiarizmu zdanlivo skončilo. Stále je však nevyjasnených niekoľko zmiznutí. V 93. roku v apríli zmizol redaktor Práce Marcel Samuel, ktorý sa veľmi intenzívne zaoberal vraždou istého tajného kňaza Přemysla Coufala z 80. rokov. A vtedy mal nejaké vyhrážky, dokonca dostal také, že dobré
napomenutie z prokuratúry, že aby sa tomu nevenoval, lebo že by sa mu mohlo niečo stať. Najznámejší prípad bol a je stále Paľo Rýpal. To dnes nedoriešené zmiznutie človeka, o ktorom nikto nevie, kde je. Paľo Rýpal mal takú povahu dobrodruha a veľmi rád si nechával niektoré veci pre seba. A podobný prípad bol redaktor Hospodárskych novín, o ktorom tiež dodnes nič nevieme. Veľmi ťažké je nájsť viníka, keď nemáte obeť. Investigatívni novinári to majú vždy veľmi ťažké. Každá vláda, ktorá tu bola, všetci sa tvarili, že chcú investigatívnu žurnalistiku, ale v podstate ju nikto nechcel, nikto ju poriadne netoleroval a v podstate vždy niesli kožu na trh tí novinári a boli v ohrození. A v súčasnosti sme tiež svedkami veľkých ekonomických káuz, na ktoré priniesli dostatok dôkazov relevantných práve investigatívni novinári a nič sa s tým nedeje, to je strašné. To je naozaj obraz toho, ako keby sme neboli právny štát. Politici, a teraz nevyberám za posledných 25 rokov, ktorí nie, lebo tých bolo málo, ktorí nezautočili na médiá. No a tým vytvárali atmosféru spoločnosti, že novinár je ten posledný, médiám netreba veriť, treba ich dehonestovať. Žiaľ, a toto v tej spoločnosti pretrváva. Každá vražda novinára, obzvlášť investigatívneho novinára, je celkom veľkou hanbou. Novinári sú braní ako kľúčový nástroj kontroly mocných, či už v politike, či v biznise. A kľúčovým vlastne spojencom aj nás, mimovládok, boji proti korupcii. Je už teraz dosť jasné, že Jan Kuciak pracoval na vážnych korupčných prípadoch, čiže o to horší signál to vysiela do zahraničia, že takéto vražde prišlo.